Bajza bol nielen farár, ale aj veľký snílek. Písaním románov trávil svoje voľné chvíle. Po rovnosti pre všetkých túžil, vo svojich dielach tiež aj satíru použil. Za zrušenie žobravého mníctva bojoval a sedliakov horlivo podporoval. Podporu reforiem Jozefa II. Vložil do príbehov mládenca Reného. Ten v prvom dieli svoje zážitky opisuje, v druhom je sklamaný, ako sa na Slovensku žije. Antifandli. V tomto diele na Fandliho hádzal vinu, že nemôže počuť jeho hroznú slovenčinu. Fandli s Bernolákom sa proti nemu spikli, aby v slovenskej literatúre viac vynikli.